Je tu ďalší diel série Google nakresy s Yetim. V dnešnej lekcii si vytvoríme koláž. Budeme používať geometrické tvary, lomenú čiaru, blokový oblúk a tak ďalej. Najskôr si ukážeme, ako zmeniť veľkosť plátna ťahaním za tento roh. Všimnime si, že momentálne je tu po 25. Keď to posuniem, mám tu iba po 22. Vyzerá to by sa rovnaké, len sa zmenilo približenie. Takže najskôr si nájdeme pozadie. Dáme, že vložiť obrázok a dáme hľadať na webe. Vtedy to hľadáme tu. Môžeme používať slovenský názov, môžeme používať anglický. Ja použijem anglický, vtedy to nachádza lepšie výsledky, sa mi zdá. Oblohu môžem použiť, dajme tomu túto. Dáme to vložiť. Môžem tú oblohu dať niekde iba takto hore, ešte menej, môžem to rozťahnuť aj na druhej strane a smerom nahor. Mám oblohu, teraz idem hľadať trávu. Môžem kliknúť aj na tento obrázok, takže mám dve možnosti. Vložiť obrázok, alebo priamo využijem túto ikonu. Vložiť obrázok a hľadať na webe. Je to to isté. Teraz idem hľadať niečo na spodu, nejaké pole. Toto sa mi tu troška nepodarilo. Tak, toto vyzerá byť super. Vložiť a upravím veľkosť, aby to pekne priliehalo k tej oblohe. Teraz ideme hľadať nejaké tvary, geometrické tvary. Takže dáme opäť ten obrázok, hľadať na webe a dáme geometric, opäť po anglicky, bez toho F a zviera. A ideme hľadať nejaké zviera, ktoré je vytvorené z mnohovoľníkov. Dajme tomu tento jeleň. Vložiť. Môžem to nechať takto. A ideme teraz meniť farbu. Dajme tomu, chcem zmeniť túto farbu. Dáme si nástroje. Vybrať čiaru a tu máme lomená čiara. Budeme klikať a budeme vyberať tvar. Kliknem sem, idem po tej modrej čiare, naspäť sem a idem to vyfarbiť. Použijem prechod, dajme tomu nejaký taký červený. A takto môžem farbiť rôzne časti. Vybereme si teda ešte jeden tvar. Dajme tomu tento. Keď chcem ísť na nový tvar, môžem dať Escape. Kliknem opäť na výber toho tvaru lomená čiara. Začnem tu. Klik, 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 klik. A ukončím to. Musí to byť zatvorený tvar, ktorý sa nám to vyplní. Opäť dám prechod. Teraz dáme vlastnú farbu. Dajme tomu takúto, môžem tam pridať, len nedám vlastnú farbu, dám vlastný prechod. Prechod, vlastné, zmeníme farbu ukončenia, dajme tomu bude žltá a môžem pridať ešte ďalší bod, dajme tomu taký do oranžova. Určíme, kde to bude, môžeme zvoliť radiálny prechod so stredom v strede, OK. No a teraz, keď si pozrieme tie farby, tak môžeme znova použiť tú vlastnú vytvorenú farbu. Nemusíme to znova namiešať. Presne ešte môžeme použiť vlastný prechod. Keď sme vytvorili plný prechod, tak by bola vlastná plná farba. Môžeme si aj to vyskúšať na jednom, tak ideme Escape a ideme robiť nový tvar, lomená čiara.
Napríklad ideme vyfarbiť tento trojuholník. Stále v tých rohoch trojuholníka klikám. No a teraz ideme použiť obyčajnú plnú farbu vlastné. Odtieň nejaký zelený. OK. A keď si pozrieme tie farby, máme tu vlastná farba. A tu máme vlastný prechod. Takto my môžeme vyfarbiť celého toho geometrického jelenia. Teraz ideme vytvoriť ešte nejakú dúhu. Na to použijeme tvary a tu máme plný oblúk, blokový oblúk. Začneme kresliť tú dúhu, dajme tomu tu. Môžeme to premiesniť. Môžeme to samozrejme zväčšiť. Tak aby to bolo až po zem. Môžem to presunúť. A to chcem mať za tým jeleňom. Teraz tento žltý kosoštvorček môžeme potiahnuť a zmenšíme to na takýto tvar. Ideme to vyplniť. Opäť použijem prechod. Vyberieme nejaký červený. Tento oblúčik môžem duplikovať, upraviť, duplikovať, alebo použijem skratku. Na Macu je to Command D, typujem, že na Windows to bude Control D. To uvidíte napísané tu. A teraz to budeme zmenšovať nie tým žltým kosoštvorčekom, ale modrým. Zmenšíme. Môžeme to presunúť trochu nižšie. Môžeme to zmenšiť aj týmto smerom. Ešte aj výšku zmenšiť. Opäť to môžeme ešte trochu zmenšiť. Teraz to vyzerá byť v poriadku, aby tam nebola žiadna medzera. A zmením samozrejme farbu. Dám takúto. A takto môžeme postupne vytvoriť celú dúhu. Len tá duha by mala byť za tým jeleňom. Tak môžeme si vybrať toho jeleňa. Výber je tu. Jeleň. A pravé tlačítko a zoradiť, presunúť dozadu. To je prvý spôsob. Alebo môžeme využiť aj toto. Usporiadať, zoradiť, presunúť dozadu. Teraz toho jeleňa vôbec nevidíme, dáme späť. A ideme to ešte raz. Jeleňa nechceme presunúť dozadu, ale dopredu. Takže usporiadať, zoradiť, presunúť dopredu. A máme to pred tou dúhou. Môžeme pridať nejaké obláčiky. Dáme tvar. Tvary. Oblak. Dáme ho, dajme tomu sem. Farbu môžem ponechať. Môžem duplikovať, upraviť, duplikovať. Dáme to aj sem, ten obláčik. No teraz si ešte ukážeme, ako exportovať to, čo sme vytvorili. Dáme súbor, stiahnuť. Tu môžeme PDF-ko, obrázok je PEG, PNG, to podporuje priesvitnosť a to také vektorový obrázok, ktorý sa pekne zväčšuje alebo zmenšuje. Môžeme vytvoriť kopiu, keby sme chceli, to sme si kedysi robili cez duplicate. No a týmto končím túto lekciu.